Do programu našej relácie sa dnes dostáva filmový záznam z roku 2001. Je z Hodruše Hámrov a je to príbeh o detskom folklórnom súbore Úsmev, nakrútený pri príležitosti 35 rokov jeho činnosti. Súboru vtedy hrozil zánik, ale nestalo sa tak. Súbor existuje dodnes a má za sebou celé polstoročie existencie. Keď na začiatku tohto roka Pohronské osvetové stredisko v Žiari nad Hronom oceňovalo tvorcov a podporovateľov miestnej kultúry na podujatí pod názvom Dotyky múz, medzi ocenenými bol aj súbor Úsmev a jeho zakladateľka a dlhoročná vedúca pani Drahomíra Uramová. Myslíme si, že takáto problematika si zaslúži viac než len jednu reláciu. Dnes teda začíname a pokračovať budeme o týždeň. Fotografie priblížili vznik a aktivity detského folklórneho súboru Úsmev v Hodruši Hámroch od roku 1966 cez prvé vystúpenie počas nasledujúcich fašiangov, návštevy takmer všetkých kútov Slovenska až po televízne nakrúcania doma v Žiari nad Hronom a v Bratislave v Mlynskej doline. 23. júna 2001 si súbor Úsmev pripomínal 35 rokov činnosti. V areáli pri športovom dome na Kyslej v Hodruši Hámroch sa uskutočnilo stretnutie vtedajších a bývalých členov súboru s verejnosťou. Pani Drahomíra Uramová so svojou spolupracovníčkou Editou Špilmanovou a s harmonikárom Antonom Lukim predstavili najmladších členov, ale aj takmer dve desiatky svojich bývalých zverencov. Úsmev sa potom na 3 roky odmlčal, ale od roku 2004 pokračoval vo svojej činnosti. O tom si ale viac povieme pri prezentovaní druhej časti záznamu. Na ten úžasný pocit, keď sa otvárala opona a svietili reflektory. Na fašiangové večierky a pampuchy, na zájazdy, na rýchlené. Skrátka na všetko pekné. Áno, boli ste krásne deti. Šťastné za to, že ste boli medzi nami. Naučili sme sa množstvo piesní, tancov. A som nesmierne šťastná, že sme sa tu zišli, že ste prišli, že ste nezabudli. Takto nejako ste začínali. Riekankami a hrami. Malička som, lásky pásim,
stále bolo niečo treba nacvičiť pre školu, tak sme založili súbor. Bolo to, prvé stretnutie bolo 6. októbra 1966. Vtedy ešte súbor názov nemal. Prvé vystúpenie bolo na Fašiangi a deti tam tancovali tanečné vločky, spievali rôzne piesne a moju malú susedku Jarku Zacharovskú som naučila pieseň Vlasatá bába. Veľmi jej to sedelo, bolo to drobnúčke dievčatko, ešte nebola ani školáčka a mala dlhokánsky blondiavý vrkoč. Jarka Zacharovská, teda Jarka Kubalová. Prichádza inžinierka Jarmila Kubalová so svojou dcérou. Jarka, vedela by si zaspívať tú pieseň? Dobrý deň, ja zdravím teda všetkých súborákov, ktorí sme sa zišli. Som aj rada, že sme sa teda mohli znovu stretnúť. Ďakujeme tete, že to zorganizovala. A čo sa týka môjho prvého vystúpenia, teta sa pýta, či by som to vedela zaspievať. No, viete, aké sú teraz vtipy o blondínach, nebolo by to vhodné spievať. Takže som si donesla už náhradu, ktorá to zaspieva, ale z toho vystúpenia, všetci sa ma pýtali, či si pamätám na to vystúpenie, ale pamätám si jednu vec, fakt som mala len 5 rokov a bola som vlastne prvýkrát niekde vonku. Tie vystúpenia začínali o 5, o 3:30, o 4, bola zima, takže ja som vždy bola hrdá nie na to, že som vystupovala, ale že som bola po tme vonku. To je môj zážitok, ktorý si z toho pamätám. Je to pravda, pravda tá, vlasy mám jak zo zlata, frizuru si mením denne, každá bába príjme ledne. Deti, keď ma zaskloniť ja, tú bábu chcem, tak to kričia, mami, keď to počujú, už aj hma hneď kupujú. Už tam na to sama nestačila. A tak som si zavolala na pomoc a prehovorila som moju kamarátku Edku Špilmanovú. A tak MDZ sme už pripravovali spolu. Bola to dobrá voľba, pretože keď som aj vymyslela choreografiu, ona ju dobre rozcvičovala, spolu sme to naučili deti tancovať, určite sa to museli naučiť, tak sme sa im venovali. No a vydržali sme spolu takmer 30 rokov. Je to tak? Trvalo to až do roku 1988, ktorý som skončila. Prežili sme spolu veľa pekného. Veď do súboru začínali chodiť prváčikovia, druháčikovia. A veľa z nich odchádzalo zo súboru ako 15-ročné slečny a chlapci. A tým sme vlastne s nimi prežili i detské obdobie života. Mali sme naozaj talenty. Soničku Šajtrochovú, Vandušku Macíkovú, Ľudku Romancovú. Sonka bola tichá, ale Vanduška so svojou živou povahou, ktorej, verím, dostala dodnes, neraz zabávala celý súbor. Vítame Taničku Šuku a teda Cimermanovú aj s jej deťmi. Zarecituje nám ona teraz na tú Lanehusa, alebo deti, vola, čo nám povedia. Ja vám teraz už nezarecitujem, ale zarecitujú moje deti. Také nebo, také očka, také šaka, cez nosom kľúči svatý. Diečko už ráno stalo, ráno povedal, nazrel do okienka, kde spí malá kaša. Vstávaj hore, povedz. Už jedniček. Umy očka, umy penček. Do sa tvoček, šup, šup, šup. Do školičky, dup, dup, dup. Ďakujeme. Ďakujem ti za to, že si viedla súbor 4 roky, až pokiaľ si sa nevydala. Patria ti za to piesne, ktoré teraz zaspievajú malí chlapci. Ej, tak som si pomyslel. Ej, tak som si pomyslel na Detvianskom moste. Ej, tak som si pomyslel na Detvianskom moste. Hodím sa do vody, hodím sa do vody, nebudem marečte. Hodím sa do vody, hodím sa do vody, nebudem marečte.
žandári. Detvianskí žandári hore gruňom plačú, že nemôžu chytiť očovského páču. Že nemôžu chytiť očovského páču. Štyri kozy, piatica, kto vyskočí, bude chlap. A ja by som vyskočil, ale som sa potočil. A ja by som vyskočil, ale som sa potočil. Zaujímalo by nás, ako sa odvíjal život bývalých súborníkov chlapcov. Ako to bolo už teraz 43-ročným inžinierom Milanom Surovcom? Dobrý deň prajem. Pekne vás všetkých vítam. Zostáva mi v hrdle kúsok hlasu, pretože som si zaspomínal a je mi tak trošku ľúto, že už nepatrím ja do tej generácie, ktorá tu tak toho psa a tancuje. A preto by som chcel predstaviť tým, ktorí nepoznajú moju dcerku, ktorá, dúfam, tiež bude pokračovať v otcových šľapajách. Mi dal takú vlastnosť, že sa nebojím vystupovať pred väčším množstvom ľudí. Je to dobrá vlastnosť, ktorá sa v živote týmto malým všetkým veľmi zíde. Ak vám mám povedať niečo o svojom živote, tak bývam v Bratislave, mám dve deti. Jedno, to väčšie, je dievča, to už študuje v Prahe na jadrovej fyzike. Syn chodí do gymnázia, má 13 rokov. No to bývalo asi tak všetko. Čo nám predvediete z toho, čo ste si zapamätali? Budete tancovať, spievať? Vraj ste vedeli aj kúzliť, vyrábať peniaze, jesť horiace sviečky. Vedeli ste vraj hovoriť aj vtipy. Poviete nám nejaké? No, vtip by som mohol povedať. Idú dvaja vo výťahu, jeden vraví, prosím vás, toto je rýchlo výťah? Nie, to sme sa odtrhli. Milanko Surovecko bol taký šibal, do každého dievčatka zabrdol. A tie ho mlátili a mlátili, ale on mal naozaj dobré srdiečko, lebo im to nikdy nevrátil, nikdy im neublížil. Dušanko Špilman, no ten bol tiež dobrý prietoček. Ale keď tu bola prvýkrát televízia, tým pracovníkom z televízie sa páčil a hovorí, aký je to milúčký chlapec. A jeho mamka hovorí, milúčký, len si ho zoberte aspoň na pol dňa. Takže, tak to bolo. Keď načrieme do spomienok, veľmi rada spomínam na Inku Sklenárovú, teda teraz Bohdánovú, ktorá keď tancovala, všetci na ňu upierali oči a tí povedala, mohli aj horšie tancovať. Z jej očí, tvári vyvierala taká radosť, také šťastie z tanca, že to bol pôžitok sa na ňu pozerať. Sonička Kováčová, teraz Vidiečanová, to bolo také temperamentné dievčatko. Počase som videla tancovať jej syna, ktorý mal vtedy 13 rokov, no tancoval vynikajúco. Teraz má 21 rokov a vraj vôbec nechce tancovať. Je 16-ročný syn, chodí do krúžku spoločenských tancov a teraz malo nasledovať vystúpenie, v ktorom tancuje aj on. Lenže museli odísť niekde reprezentovať s krúžkom, tak spoločenské tance odpadajú. Spomínam na Karola Bernáta, aký bol výborný spevák. Vyhrával rozetu a súťaže. Svet sa stal jeho povolaním. Dnes nemohol prísť, lebo má koncert. Ľudka Romancová bola spočiatku tiché, nenápadné dievčatko. Postupne sa s ní stávala dobrá tanečníčka a ešte lepšia speváčka. Učinkovala aj so skupinou Siluety. Vítam ju medzi nami. Na súbor som určite nezabudla, pretože to boli krásne časy. Detské časy, plné radosti, plné hier a pohybu, tanca. A
zaspievam pesničku v tým kňazským polu. Ale priznám sa, že som si musela tretí verš nacvičiť. Ak náhodou ho nezaspievam, tak sa ospravedlňujem. V tým kľukňavským polu hore vidli stoja kľukňavské parobci robotiše boja. Hej, keď idú do poľa, tak s plecami kývajú. A dzivčata myšľa, že ich šikúšťajú. Hej, keď idú do pola, tak s plecami kývajú. A dzivčata myšľa, že ich šikúšťajú. Dajme priestor aj tým mladším. Talentovaná mama Andrejka Chovancová má tiež dceru Andrejku. Tá nám teraz zaspieva ďalšiu pieseň. Chodila dievčina po hore plačúci. Chodila dievčina po hore plačúci. Povzpredla čitára, ej, čo čipky predáva. Povzpredla čitára, ej, čo čipky predáva. Thank you.